Sledujete noviny. Hlavnú spravodajskú reláciu televízie Joj. So záchodmi v tvare šípky chcel mladý umelec vyjadriť nespokojnosť s našou terajšou vládou. Zdá sa, že ľudia to veľmi rýchlo pochopili. Veľmi zaujímavé umelecké dielo pozostáva z 89 záchodov. Niekto si robí srandu z toho. Okolo idúci však veľmi rýchlo pochopili, na čo chcel autor so záchodmi v tvare šípky poukázať. Kam speje tento štát? Do záchodu, hej, vyjadrím sa slušne. Vyjadrujú vlastne tú potrebu niečo uskutočniť. Umelec dal na špičku šípky veľký záchod, ten je vraj vodcom malých záchodov a záchody usporiadané v tvare šípky nie sú náhodou. Aby sme nabrali lepší kurz. Toto dielo je údajne obrazom súčasnej politiky, tento muž sa však nazlostil a vodcu záchodov rozbil. Ja nesúhlasím, aby takéto voloviny sa robili po 20 rokoch, záchody sa roznášali. Pre televíziu Joj Števo Bodor.